Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v kapitole Národy, krajiny a jazyky. Na nemeckej vlajke sú tri farby. Alman. Bayrinda. Tri. Üç. Farby. Renk. Existujú. Var. Doslova, na nemeckej vlajke existujú tri farby. Na slovičko renk, farba, mám pripravené krátke a nekvalitné video. Amerikan kızları daha güzel. Americké dievčatá sú krajšie. To isté, americké dievčatá sú krajšie. Americké. Amerikan. Dievčatá. Kızları. Viacej. Daha. Pekné. Güzel. Čín veya Fransa. Čína alebo Francúzsko. Čítaš knihy v hinštine. Sen. Sen. Hinče. Hinče. Kitap. Kitap. Okursun. Okursun. Čínsky adam hasta ve ač. Čínsky muž je chorý a hladný. Indické jedlá sú veľmi dobré. Hint. Hint. Yemekleri. Yemekleri. Çok. Çok. Güzel. Güzel. Doslova sú veľmi pekné. Amerika büyük bir ülkedir. Amerika je veľká krajina. Každý v Indii je šťastný. India je Hindistán. V Indii bude Hindistanda. Herkes mutlu. Čínče biliorum ama. Ale viem po čínsky. Dám viem alebo hovorím. Dám, hovorím. Mohlo byť aj to, viem. Ale ja viem po čínsky. Čínsky muž je chorý a hladný. Činli, doslova z Číny. Činli Adam hastave ač. Amerikan baykuşum çok aç. Americký alebo americká, pretože bude reč o sove, o mojej sove. Moja americká sova je veľmi hladná. Na nemeckej vlajke sú tri farby. Alman. Vlajka je Bayrak, ale musíme urobiť tú spoluhláskovú mutáciu na konci, pretože nasleduje samohláska, spojovacia hláska N a V. Alman, Bayrinda i Črenkvar. Hint yemekleri çok güzel. Indické jedlá sú veľmi dobré. Doslova veľmi pekné. Aj túto vetu sme už mali v tejto lekcii. Gizel, obyčajné G. Hint yemekleri çok güzel. Sen hintçe kitap okursun. Ty čítaš knihy v hinštine. Thank you.
Çin nerede? Gdje je Čina? Hindistan'da herkes mutlu. V Indiji je každý šťastný. Güney Amerika. Južna Amerika. Herkes Çince biliyor. Každý vie po čínsky. A ešte jedna veta. Čínsky adam hasta ve aç. Čínsky muž, Číňan, je chorý a hladný. Činli Adam hasta veač. Perfektne.